Couldn't look you in the eyes. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special, so very special, but máš troch starších bratov. Každý z vás štyroch disponuje istým umeleckým talentom, každý v trochu inom umeleckom smere. Objavili sa tieto talenty u vás len tak mimochodom, alebo ste si ich ciblili priebežne? Mamka hrala na akordeón
A najstarší brat chodil na klavír. A ja keď som tak akože sa obšmietal po dome, tak mne sa vždy veľmi páčil zvuk pianina. Vždy som obdivoval to, že niekto dokáže hrať a tvoriť hudbu. Takže tam niekde podľa mňa to začalo to, že som chcel hrať na klavíri. Samozrejme, že každé dieťa, tak ako aj náš syn, ktorý teraz končí prvý cyklus, tak povie, že už nikdy v živote nechce chodiť na klavír a hrať. A ja som bol presne taký istý, ale medzi tým som zistil, že mňa hudba baví a zistil som, že ten klavír vlastne nie je len to, čo musím robiť, ale že je to taký, že je to taká brána do vesmíru, ktorý si viem vytvoriť a v ktorom ma to baví. Si najmladší, teda spomedzi bratov, to už tu padlo. Máš medzi nimi vzor? No tak už predsa len nie som najmladší, ale... ale najmladší z bratov si stále, áno. Tam sa nič nezmenilo. To už si spomínal, že každý z mojich bratov má niečo. A asi by som aj takto odpovedal, že od každého mám niečo, čo ma inšpirovalo a čo ma veľmi bavilo a čo ma inšpiruje aj dodnes. Takže neviem, či to úplne viem konkretizovať, ale každý ten jeden brat z mojich bratov mi v istom zmysle samozrejme definoval to, akým človekom som teraz. A to, čo som počúval, čo som videl, čo robia, čo prežívali. Takže myslím si, že každému jednému vďačím za istú časť zo mňa. Ste teda takí umelci všetci? Spolupracujete medzi sebou po tej umeleckej stránke aj dnes? A Jozef, najstarší brat, mi písal texty. Tam je možno veľmi vtipné spomenúť to, že prvý text v živote, ktorý mi napísal, bolo Ráno v novinách. Ale? No a ja som to potom naspieval v štúdiu a nejak sa mi to nepáčilo, tak som nejaké texty pomenil tam v tom jeho texte, na čo mi povedal, že to sa proste nerobí a už nikdy v živote mi ďalší text nenapíše. A predsa? A medzi tým asi 40 ďalších napísal, takže všetko sa vždy dá vydiskutovať. Nikdy nehovor nikdy. A je to také vtipné, boli obdobia, kde poslal text, ja som mu počiarkol veci a vety, ktoré mne sa nepáčili, bolo to väčšina toho textu a on mi to potom poslal úplne rovnaké naspäť, že už to opravil a že lepšie sa nedá napísať a že sa mám spamätať. Takže je to vždy o takovej, o komunikácii, o tom, že ono to vždy vlastne dopadne dobre. Len niekedy to trošku trvá, niekedy je to aj náročné, ale takže Jozef píše texty. A Marek Šperkar, tak my sme teraz nedávno vymysleli takú vec, že keď sme tak pri istej činnosti domácej, keď sme sa stretli doma, nahlas začal rozprávať o tom, že ak by sa to dalo spojiť a že má výstavu a či by sa nedalo niečo vymyslieť, tak som prišiel s tým, že v jednom takom divadle, ktoré akože... kde hrávam naživo, sme vymysleli takú vec, že herci hrajú ako hudobné nástroje, keď sa dotknú, pretože je taký prístroj, ktorý je vlastne to, že ľudské telo je vodivé, dokáže prepísať do nôt real time, tak sme našli veľmi podobný prístroj a v Londýne vlastne sme debutovali výstavou, takou výstavou, kde šperky hrali. Takže ja som písal hudbu k tomu a každý jeden človek, ktorý prišiel a dotkol sa nejakého šperku, tak vlastne bol ako keby v tej danej chvíli autorom tej svojej skladby. Pretože to bolo vždy vlastne v princípe iné, lebo každý človek chytil iný šperk v inom tempe a inak dlho to držal. Takže vlastne celé to bolo tak správené, že tých 16 ako keby melódií sa dokázalo spojiť a zahrať vždy unikátnu melódiu. Ja som si pre teba pripravil niekoľko prekvapení. A teraz je správny čas na to hneď prvé, takže ja poprosím réžiu a my sa poďme otočiť na tento monitor tu na za nás. Spomienok na detstvo s Maťom nemám veľa, pretože keď mal Maťo 6 rokov, tak ja už som odišiel z domu a nikdy som sa tam úplne naplno nevrátil. A tak sme sa stretávali viac menej iba cez prázdniny a dovolenky. Ale... z diaľky som pozoroval jeho kariéru hudobnú, ktorá začala už veľmi v ranom veku, asi v 13 rokoch, keď Maťo mal prvú kapelu TBC Light a potom mal kapely Po polnoci, potom hral v Nude,
potom v Raindowne, až sa dopracoval ku Komajote. A možno najviac vystihuje túto spomienka môjho kamaráta Slava Kontúra, ktorý pracoval v susedstve a cez prázdniny chodil počúvať, ako hráme pri otvorenom okne a vravel najprv, ty si bol tá hviezda, ty si hral tie svoje elánovky a Maťo bol ten začínajúci klavirista, ktorý brúsil etidy, ale postupne sa tá voda prelievala a po rokoch Maťo bol virtuós a tie tvoje elánovky mi pripadali ako tie etidy. Myslím si, že to je super, ja sa z toho teším, že sa tá voda preliala presne tak, ako sa preliala. No a čo sa týka spolupráce, tak naša spolupráca vznikla na troch pesničkách. Prvých pre Komajotu. Myslím si, že ja som vtedy mal napísané nejaké texty pre Prešovský zbor ZR a pre Kapucína Felixa. A Maťo siahol po tom, čo mal asi doma najbližšie, takže ma oslovil na tri pesničky, z ktorých vznikli Ráno v novinách a Ukradnutý. A k tej tretej sme dodnes nenašli ten správny text a neviem, či sa to niekedy podarí. Pri Ráno v novinách sme sa pekne zhádali, ale ako vidno, dopadlo to dobre a funguje to dodnes. Tak to bol tvoj brat Jožko, ktorého sme tu spomínali. Neklamal si, pretože všetko potvrdil, čo si pred chvíľou hovoril. Prekvapilo ťa to? Nie, no ja som hovoril, že budem hovoriť pravdu. Pekné od teba. Maťo, kde začala tvoja cesta k hudbe? Chodil si do Zúšky alebo do podobnej vzdelávacej inštitúcie? Chodil som do Zúšky a musím povedať, že som mal veľmi dobrú učiteľku klavíra. A dodnes si to uvedomujem, že tie základy sú úplne veľmi podstatné. A myslím si, že kto to povedal, že to podstatné sa naučil v škôlke, ale to zase teraz ako preháňam, ale naozaj, že úplne od začiatku som mal takú nejakú ruskú klavírnu školu, dosť takú náročnú a dosť si na tom potrpela, takže za to jej vlastne teraz veľmi ďakujem. No a chodil som veľmi dlhé roky, som ministroval a paradoxne som mal úplne najradšej latinské omše a úplne najradšej tie najdlhšie s orchestrom. Lebo tam sa občas stalo, že zasvietilo slnko a tie veľké okná na katedrále, na konkatedrále veľmi krásne svietili na podlahu a do toho hral orchester nejakého, myslím, že Mozartovú omšu alebo fakt teraz, doteraz to neviem. Akože. A ja som vtedy precítil podľa mňa ten dotyk Boha, že tá hudba pre mňa vtedy už bola brána do niečoho krajšieho, niečoho zácnejšieho. Takže tam som nejak tak už pocitoval to, že ma to baví vlastne. Aj keď som si to nechcel pripustiť, nechcel som chodiť na klavír, nechcel som cvičiť na klavíri, ako všetky detské, až všetci z ulice mi kričali, že poď hrať futbal a ja som mal nejaké skúšky, tak som drtil. Etidy. No. Ruské. Takže ono to bolo také, že ťažšie a potom som zistil, že vlastne, ale však už 8 rokov chodím na Zúšku a všetci moji spolužiaci povedali, že už v živote nechcú vidieť klavír, tak mi to prišlo také, že zahodené. Tak som si povedal, že ešte tie 4 roky ďalší cyklus. Medzi tým ma to začalo naozaj baviť, tak som chodil ešte aj na jazzový klavír k Peťovi Adamkovičovi. Tak ma prijali na cirkevné konzervatórium, kde som 2 roky vydržal. Ale medzi tým ja som vždy hral v nejakej kapele a viac ma to bavilo. Takže odišiel som z konzervatória, vlastne som nedokončil a pokračoval na štúdiu na vysokej škole v Prešove. Chrám píše prstom na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, živočiel vždy vlastnou cestou. Sme tu my a naše mesto. Neptún stráži milancov, let holubov a štekot psov. Každý kráča vlastnou cestou. Sme tu my a
naše mesto. Cesty vedú tam aj späť, milión miest núka svet, no len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Orchester vždy večer skúša, v každom okne býva múza, dirigenta známe gesto. Sme tu my a naše mesto. Rieka má posteľ kamennú a pozýva nás k prameňu, obmýva v nás známy priestor. Sme tu my a naše mesto. Cesty vedú tam aj späť, milión miest núka svet, no len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Cesty vedú tam aj späť, milión miest núka svet, no len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Wohu. Mnohí ťa poznáme ako podstatnú súčasť už spomínanej Komajoty. Kedy Komajota vznikla? 2005 vznikla kapela Komajota. Myslím, že na jar my sme hrali so Stanom Čorojom, spoluzakladateľom kapely. V iných kapelách sme sa stretávali a bolo ich podstatne viac. Ja fakt už si mnohé ani názvy nepamätám. A medzi tým aj v Timothy som hrával akože strašne veľa gospelových kapiel a aj v Oáze hnutie svetlo život som hrával chvály, takže ja som fakt hral že strašne veľa akože vždy a s každým a v istom bode tak človek asi dostane rozum a povie si, že možno by bolo dobre robiť niečo naplno a mať na to viac času a sústrediť sa na jednu vec, takže kapela vznikla v 2005 a funguje dodnes. O dva roky neskôr dosiahla taký pomerne veľký úspech, kedy získala ocenenie Objav roka v ankete Slávik. Bolo toto ocenenie, alebo môžeme ho vnímať ako prielom v živote Komajoty? Bol to možno bod, ktorý zmenil aj tvoj život? No, nemyslím si, že konkrétne toto. Akože jediné, čo z toho zostane, je soška, ktorú ani nemám doma a poznámka vo Wikipedii. To je tak celé. Akože, ten život sa zmenil už predtým, keď sa tá pieseň začala hrávať. To je taká vtipná story, lebo my sme v bode, keď naozaj, a to bola asi iná doba, ale to ráno v novinách znelo fakt furt a z každého rádia. 2000 nejakom, myslím, že v 7. 8. Sorry, a v tých rokoch vôbec akože... Mne tiež splývajú, nič si z toho nerob. A už vtedy to bolo také akože zaujímavé, že boli sme na pizzu s Jarom Valkom, Jaris, ktorý robil videoklip, Jožo, texter tam bol tam Marek Bracho a ja. A my sa tak sedeli a došla čašnička sa spýtať, že čo si dáme. A neviem, kto z nich povedal, že ticho, že teraz hrá nová pesnička, že tento
ten človek točil klip. Ona, že hej, jasné. No a ten písal text, no a ten to naspieval. A ona sa tak pozerala na nás, či sme náhodou niečo už predtým nemali, keď sme došli na tú pizzu. Ale je to také vtipné, že naozaj, že takto obyčajní ľudia proste zrazu z večera do rána. Nechcem povedať, že sa stanú slavnými, to není pravda, ale dokážu spraviť niečo, čo zmení ten život. Naozaj my sme v roku 2008, myslím, alebo 9, mali ročne 180 koncertov. A to je tá zmena. A neprišlo to na základe Slávika, za čo teda som veľmi vďačný. Ale prišlo to na základe toho, že naozaj sme hrávali veľa a že tie pesničky hrávali rádia. A že vlastne boli aj hitparády a že aj klipy a tak ďalej. Takže to je taká asi veľká zmena, ktorá sa udeje. A tiež je to veľké šťastie, vôbec, že tie rádia, že to tak zafungovalo. A ešte myslím, že v tom roku sme dostali mimochodom aj inú cenu, a to je cena Aurel. To na Wikipedii nebolo. No a to si ja akože cením trošku viac, lebo to je cena, o ktorej rozhodujú hudobní kritici. Takže oni nám vlastne udelili cenu Aurel, myslím, že to bol rok 2008 za ako objav roka a dokonca album roka. V čo sme teda nedúfali, lebo tie nominácie boli jasné a tam naozaj boli veľmi silné mená a veľmi vydarené albumy, takže taký raketový štart. Ale napríklad Aurel skončil už navždy po tom roku, keď sme vyhrali a myslím, že aj Slavík o rok skončil, takže není dobre nám dať akúkoľvek cenu, lebo to skončí. Preto si žiadnu nedostal od svojich. Všetci sa boja, spojili si to. Už žiadne nie sú ďalšie. No. Tak ako už neznení ani žiadna hitparáda vlastne, ani rádiová, ani televízna. Takže a celý ten priemysel sa presúva viac do toho virtuálneho priestoru. Vráťme sa ale trochu späť. Ako ste sa spoznali vy dvaja? Ja myslím, že Kaťa nás dala dokopy. Dokonca. To obdobie, keď ja som mal 16-17 rokov, tak tu naozaj každý chodil a prechádzal sa po meste a dúfal, že stretne tú svoju životnú lásku a mne sa to stalo. Ale aj skrz naše záujmy, aj skrz to, že ja som hrával v kapelách, aj Veronika, aj ešte bola taká súťaž, sa volala Prešovský Liverpool, kde sme sa v princípe myslím, že tesne predtým zoznamili. A ja som tam súťažil so svojou kapelou, Veronika sama, ako spevačka, ale tá zistila, že nevie spievať a hrať na gitare naraz. Tak som ju vlastne z večera do rána, alebo teda večer bola generálka, kde to zistila, tak ja som sa naučil hrať tú pesničku, samozrejme, len tak nezištne. A aby teda na druhý deň vyhrala Prešovský Liverpool. Myslím, že si to vyhrala jak spevačka. Čo som trošku bol nahnevaný, lebo my sme jak kapela úplne pohoreli. Ale ja som vedela hrať na tej gitare. Ja som vedel, že si vedela. A tomu sa ešte vrátime, o tom nám ešte porozprávaš. To ma začalo zaujímať. Ale to hovorím, ne, to je herečka. Vedela zahrať, že nevie hrať na gitare. Čiže vlastne nie ty si sa zaujímal o ňu, ale ona o teba. Ono to nahrala to na teba. No, a ja som sa, hej, chytil do pásce, ale myslím, že to bolo dosť zájomné, takže... A nevyzeráš, že by ti bolo zle. Hej, mal by som schudnú kus, ale není mi zle, je mi vlastne dobre. No, to sme chceli počuť. Myslím, že nebudem ďaleko od pravdy, keď poviem, že na vás dvoch sa dá veľmi dobre uplatniť známe porekadlo, že protiklady sa priťahujú. Je to, alebo bol to harmonický vzťah od začiatku? Nie, nikdy nebol. A teraz je? Nie. Ale podľa mňa manželstvo nie je o tom, že je to o harmonii, je to o vzájomnej láske, o úcte, o rešpektovaní toho druhého a o každodňovom predsavzatí, že to bude lepšie a že sa o to snažíme obaja. Takže zatiaľ to teda funguje. Myslím, že 14. výročie sme mali za chvíľu 15. No a teraz ty sama nevieš. Počkaj. Ha. Dve muchy jednou rannou električkou. Počítam ich spoza skla.
uvidieť ťa a nikdy nezabudnúť. Oko je fotoaparát, srdce je vývojka a ty si červené svetielko do tmavej komory. Cítim, ako ticho vchádzaš. Dve muchy jednou rannou električkou, počítam ich spoza skla. Uvidieť ťa a nikdy nezabudnúť. Oko je fotoaparát, srdce je vývojka a ty si červené svetielko do tmavej komory. Cítim, ako ticho vchádzaš. Priatelia, muzikant a herečko, speváčka, dúfam, že ťa to neurazí, keď ťa takto označím, onálepkujem. Tvoríte umelecký, zároveň životný tandem. Ako to vyzerá u vás doma, Veronika? Hrozne, bordel, všade, špina. A kto je za to vinný? Ona. On. Deti. Tak, máte dvoch synov. Akí sú? Chcú byť umelci ako vy? Nie, oni to nemajú radi. Ešte dnes vlastne sme mali debatu, že 30. hráme v Bratislave, že mohli by sme si spraviť výlet, že to bude veľký koncert, že deti uvidíte otca hrať na hrade a máte úplne prevrátilo. Čiže to nie. To teda nie. Takže našťastie nechcú byť umelcami. Aj keď musím povedať, že mi to trošku je ľúto, lebo máte vlastne končí prvý cyklus klavíra a nechce ísť ďalej. A ako ja aj som rád, nech robí niečo, z čoho bude mať radosť. To je to podstatné, si myslím. A mňa to potom len mrzí, že to nie je hudba, ale to je jeho cesta, jeho rozhodnutie. Možno to ešte príde a možno nie. Najhoršie, čo človek môže robiť, je nútiť niekoho do niečoho. Takže uvidíme, či teda ten klavír ho bude sprevádzať alebo nebude, zatiaľ ho sprevádza. A Krištof ten kreslí, ten strašne rád kreslí. Ten úplne vždy, keď on vlastne vždy kreslí. My máme úplne plné kopy papiera pokreslené. Ja to samozrejme nechcem vyhodiť, takže... No to musíš odkladať práve, čo keď to bude mať cenu o 30 rokov. No, kam ich teda beriete? Keď do divadla zrejme nechcú, ale na koncert berieme nechcú. Ich, hej? Nemajú na výber. Nemajú na výber. Ako vyzerá váš bežný deň? Kedy sa vstáva u Husovských? On vstáva. A tie dni sú, že každý jeden je úplne iný. Akože naozaj to je, ono je to možno aj dobre, že človek nezažije rutinu nikdy. A nepoznám deň, ktorý by sa zopakoval v našich životoch. Takže 6.30 je budík, to je jasné. Vždy ho dám, že neskôr. To sa opakuje. A tak proste sa snažím budiť deti. Veroniku nechám tak, lebo hrala predstavenie a prišla o 10:00, tak sa potrebuje vyspať, keď nemá ráno do obedu dve predstavenia, ako dnes. A tak teraz je to už dobre, lebo decka už vedia samé dojsť do školy, tak už ich tak akože vieme, že 7:30 je ten moment, kedy už musíme... To je deadline. Kedy sa tíve z okna, že čo? Musíme počuť buchnutie dverí. Samozrejme, hneď prvá vec, úplne, aj keď ešte nevidím na oči, tak proste káva a raňajky deťom, 10:00, no a potom decka sú v škole, teda keď sú zdravé, väčšinou sú vždy chore. A potom robí každý to, čo musí. Tak Veronika chodí do divadla väčšinou, keď nehrá, tak skúša. No a ja buď nahrávam, alebo idem niekam hrať, alebo nahrávam, alebo idem niekam hrať. Takže ono to v princípe je taká rutina, ale to miesto, ľudia a tá forma je vždy iná.
Veronika, ako to teda bolo s tým Liverpoolom? Ty tak si nám niečo presne naznačovala. No mne sa máte páčilo už dávno. My sme sa tak prechádzali po tých prešovských uliciach. A ja som sa tak schválne vždy chodila po tej hlavnej, že som vedela, že chodí väčšinou od kostola. Tak sme sa vždy tak náhodne stretli, lebo on sa poznal s mojou ségrou od niekiaľ. A ja som si potom zistila, ako sa volá od môjho spolužiaka zo základnej školy. Že je to Maťa Husovský a blablabla. Tak som tak chodievala mestom Prešov 42 hodín denne, aby som sa stretla. A potom sme boli na tej súťaži a to bola taká náhoda, že no fakt som nevedela úplne dobre hrať na tú gitaru, ale vôbec, akože zvládla by som. Vôbec. Ale nevadí. Akože? To je ten spomenkový pozitivizmus, že si myslí, že vedela. Jej to tak utkvelo v pamäti, a to musíš nechať ja tak. Ja si to pamätám tak. Ale však ja som musela poslať nejaké demo, predsa vám musela ale vybrať. Ale inú pesničku si poslala. Tohoto som poslala. Nie, tam neboli barové. Však sme už boli vo finále, ako čo, s čím som tam šla? Len tak? Neviem, nepamätám si to. S gitarou si tam išla v nadeji, že tak to ti to zahrá. No tak ma zachránil. Ale to bolo výborné, lebo moja, vlastne to, že som vyhrala, bolo, že som dostala hrozne veľa možností, kde ísť vystupovať. Čiže on ma všade doprevádzal. Takže tak už musel, už ste to mali nacvičené. A skúšať, ináč to bola asi posledná doba, kedy sme my spolu niečo skúšali, lebo teraz, keď niekam máme ísť hrať, to je vždy ako Šuster bosy chodí, nikdy nemáme čas na to, aby sme niečo spolu robili. Dnes ideme hrať pieseň, ktorú sme prvýkrát teraz spolu. A to nesmíš hovoriť nahlas, také veci. Nie, v pohode, to je presne také, že áno, zase ideme hrať, zase nemám. My si to nevšimneme. Ale na moju obhajobu musím povedať, že som sa začal učiť hrať už ráno. Lebo už bolo aj také, že vlastne hodinku predtým som sa na to pozrel, že tyjo. To znamená, že už ju máš precvičenú, že už to už nepôjde. Ja už zabudol presne ako to. Ja si to teraz hrám. Tak ja ťa nebudem rušiť teraz, aby ti utkvela, aby sa udržala. Veronika, ako vyzerá váš voľný čas? Ako oddychujú Husovský? No ja som úplne že šialená v tomto, že keď mám voľný čas, ja hrozne rada cestujem a chodím na výlety. Čiže ja to všetko tak naplánujem, že vlastne ich hrozne zničím. Ale toto ma hrozne baví, že niečo také, že poďme tam a tam a tam a toto a šoférovať a toto. Len v poslednej dobe nás tak auto trošku začalo sklamávať. Takže už tie moje ďaleké cesty nie sú úplne, ale už asi dáme ďalší road trip. Tak sa teším. To je spomenkový pozitivizmus. Naposledy sme boli tým, že som pracoval v divadle v Gdaňsku na severe Poľska. Tak ja som tam bol mesiac, tak to vyšlo, že som tam mohol byť celý čas, ale prvé dva týždne vlastne mohli ísť aj deti, aj Veronika. A bolo to super, lebo ja som to vždy chcel vidieť, takže sme šli autom, ktoré sa pokazilo už v Ružomberku. Sme sa museli vrátiť blbé, ešte. To je z Ružomberka ešte tak 1000 kilometrov, že? 1000, hej. A hej, no ako je to presne tak, hej, že vlastne tie víkendy boli voľné, tak sme boli všade, kde sa dalo ísť, sme boli. Naozaj to má vymakané, akože fakt, keď niekto chce akože mať natrepaný program, tak nech napíše Veronike. Lebo ona normálne, akože vedeli sme, že je tam, ja neviem, 20 múzeí, ktoré chceli vidieť. Vedeli sme presne, ktoré múzeum je ktorý deň akože zadarmo. Že na základe toho sme šli tam, videli sme toto, potom sme šli tam. Akože prvé dni som mal okolo 20 000 krokov. A to bolo také, vieš, dneska máme taký oddychový deň, no ale rýchlo, rýchlo, lebo... A no. Krištof mal viac krokov, on je malý, on tak hrozne veľa musí krokovať popri tom, takže on má trikrát viac, jak my. No akože je to super, len potom som sa vrátil a išiel som rovno za kardiologom a predpísal mi tabletky na srdce, takže... Ale počkaj, ty si až 2 týždne tam bol ešte, až potom si dostal... Lebo ty už 2 týždne sa liečil, vieš, potom. A ty potom si vtedy nechodil. No, lebo práve som tie 2 týždne dobehoval. To máš do toho, že ti zle padlo, vieš, že si oddychol zrazu, ti vyskočila arytmia. To je presne to, čo si myslí, Veronika, že ty ideš tam na ten výlet, ty sa tam hráš, ty si tak skladáš, oddychnúť si. To si človek nevie predstaviť tú paniku, jak sa tvári režisér, keď mu chýba ešte celý jeden obraz. Ja si viem veľmi dobre predstaviť, ako sa tvári režisér. A jak sa cíti autor panika hudby, ktorý nedodal tú hudbu. A je mu jasné, že keď prežije tú večernú skúšku, tak ráno o 9:00 začína tá ranejšia skúška, kde to už musí byť. Takže to, že skončí skúška večerná o 9:00 a on ide ešte na jeden nápoj s režisérom, znamená, že ešte do tej druhej, tretej musí 3, robiť. 5. Musí ešte dokončiť to, a keď nie, tak proste som si dával také, že budík 4:30 ráno. Lebo som vedel, že... Drsné, ale... No, ale je to teda drsné. No a končí to tým, že potom zvukár dostane a v tejto hre sme mali 184 trackov. Mm-hmm. Hodinová rozprávočka.
Takže a to všetko človek musí akože spraviť, ošetriť, pozrieť, nasadiť, šlagvorty značiť si, byť tam pri tom zvukárovi. Je to sranda, keď to potom človek vidí. Na tej premiére to je ten už. OK, tak vtedy už si vydýchne, že dalo sa to. To hej. No. My sa tu nejakú chvíľu, nejaký čas točíme okolo vášho manželstva a preto mám pre vás prekvapenie číslo 2. Poprosím režiu o krátke videjko. Ahojte, Martin a Veronika. Srdečne vás všetkých pozdravujem a keď si spomínam, ako sa zjednotili naše cesty, tak také jedno slovo ma napadne, že problém. Ja keď som chcel začať tvoriť v gospelovej hudbe nejak viac a kvalitnejšie, tak som videl, že na to nemám a bol som v veľkom probléme a Boh mi poslal teba, Martin, do života. A ja som videl, že ty si bol ten mostík, ktorý ma posunul kdesi do sféry, ktorú som dovtedy nepoznal. A zároveň môžem potom nazvať, že to bolo aj tak recipročne, že ty, keď si sa chystal vstúpiť do sviatosti manželstva, tak si povedal, že rád by si bol, aby vás pripravoval ženatý kňaz. Tak si oslovil teda mňa, bol si v takom možno probléme. A ja sa teším, že naše priateľstvo nezostalo iba kde si tam na začiatku, ale že pretrváva až do dnešného dňa. A ďakujem Bohu za to, že aj do dnešného dňa žijeme v takejto spojitosti, že mám problém, prichádzam ku tebe, možno ty prichádzaš ku mne. Ale predovšetkým ďakujem Bohu za to, že pre mňa si Martin osobne človekom, ktorý je človek obety, nezištnosti, samozrejme aj takého bláznostva a srandy, ale to patrí k životu. A teším sa tomu, že vždycky si ochotný žiť v otvorenosti a v úprimnosti. A to ti žičím, aby ti zostalo, aby ste boli vzájomne Veronika pre teba, Martina, Martin, ty pre Veroniku obohatením, pretože tak, ako obohacujete aj môj život svojím takým, svojou takou úprimnosťou a všetkým tým, čím sa zdieľate, tak verím tomu, že ste darom aj pre ostatných. Som rád, že vás poznám a prajem všetko dobré. Ahojte. Veronika, teba môže pozorný divák vidieť vo viacerých seriáloch, vo viacerých filmoch, v divadle, ale zároveň si aj taká hudobná duša. Čo z týchto umeleckých smerov ťa baví viac? Baví ťa viac hudba alebo to hranie? No, ja som si niekedy myslela, že ma baví viac hudba. Potom som prešla do fázy, kedy ma úplne pohltilo divadlo. A teraz mám takú inú ťažkú životnú zmenu, veľkú, keďže odchádzam z divadla. Asi to bude viac tá hudba opäť. Neviem. Také sú obdobia v živote, keď sa to tak mení. Takže, ale ja myslím si, že to je taká tá láska, že neviem byť ani bez jedného, ani bez druhého. A čo ťa baví viac, dosky alebo kamera? Dosky určite viac. Tam je to živé, tam to funguje, tam... To je ten moment, kedy vidíš tú spätnú väzbu okamžitú. Hej, určite milujem divadlo. Ale aj kamera je veľmi zaujímavá práca. Do rýdnoho kraju.
šúhaj do krenici. Maťo, vyštudoval si masmediálnu komunikáciu. Nikdy ťa nelákalo venovať sa práve tomuto smeru, tejto profesii? A ja som chvíľu mal takú reláciu v rádiu, ale asi ani nie. Akože, čo musím povedať, že teraz vidím a v čom malo zmysel študovať v princípe jazykovednú slovenčinu, bolo to, že mne to veľmi pomohlo potom pri práci so slovom. Keď teda skladám a dostanem slovenský text, tak viem, že sú nejaké zákonitosti, ktoré proste musím dodržať, aby to bolo uveriteľné, aby som teda spieval po slovensky. To je úplne to isté, ako keď som nechápal, keď som chodil na 8-ročné gymnázium, že na čo mám latinčinu, však ja nebudem ani zubár, ani zverolekár, ani nič. A potom, od neviem koľko, 20 rokov na to, zrazu som písal Janu Zárku, kde polovica tých textov bola po latinsky vlastne. Celá tá, všetky tie, väčšina tých skladieb teda mala nejaký pôvod v textoch latinskej omše. Ale tak nám východňarom tá latinčina je veľmi prirodzená, nie? Úplne, druhý jazyk. Nie, veď však prízvuk je tam rovnaký na tej predposlednej, respektive tretej od konca. Ja vôbec neviem, akože, vieš, som to vtedy nechápal. Ale bolo to veľmi srandovný pocit, keď sa za mnou všetci chodili, že prosím ťa, to sa jak číta toto. Ja netuším, že som mal 25 rokov dozadu v latinčinu, alebo neviem koľko, takže... Hej, to človek veľakrát akože netuší, prečo sa mu dejú tie veci a na čo sú. A potom zrazu zistí, že to malo zmysel, ale musí byť veľmi trpezlivý. Si veľmi multifunkčným umelcom. Hráš a tvoríš v kapele, solovo, s manželkou, v rozličných iných projektoch. Tvoríš divadelnú hudbu, dokonca si napísal omšu. Čo z toho všetkého ťa najviac baví? V čom sa cítiš najlepšie? V pyžame. A v pyžame tvoríš, alebo oddychuješ? Nie, v pyžame, keď si môžem zapnúť seriál. A to sa ti asi nedieje často. Ale hej, akože človek už asi v istom veku si povie, že však vydržia trochu. už nevládzem ťahať také tie nočné, že do druhej, tretej rána ešte skladať hudbu. Takže uvedomujem si aj to, že človek asi potrebuje aj spať na to, aby bol schopný na druhý deň vstať a robiť niečo. Neviem to povedať, že čo, pretože všetko robím s tým, že chcem, aby v tom bolo cítiť tú lásku k tomu, možno toho ducha. A ako som na začiatku povedal, hudba akákoľvek je pre mňa takou bránou k niečomu väčšiemu, ako som ja. A vždy som to tak cítil, vždy som to tak mal a tým, že som mal to šťastie, a vlastne požehnanie je robiť aj také tie veľké, veľké veci, tak áno, myslím si, že tá omša pre mňa bola veľmi, veľmi takým tým, že bol som šťastný, keď som to počul, že sa to podarilo, že tam naozaj bolo, že filharmonický orchester a 50 spevákov. Takže, a takisto aj muzikál. Muzikál, keď sa píše, tak sa píše niekedy rok a pol, dva. Že to sa fakt akože nedá. Možno by sa to dalo napísať za 2 týždne, ale asi by to nebolo také jednoduché. Takže napríklad pri Jane Zárku, keď som už v tom generálkovom týždni, už keď to bolo fakt, že všetko v kope, bolo tam myslím, že niečo okolo 40 skladieb.
a všetky tie skladby trebalo nahrať, skomponovať, zaranžovať a tak ďalej. Takže som tam tak sedel, už keď to tak naozaj šlo, že prvá, druhá generálka a v takom úplne tieni, že by ma nikto nevidel a fakt som, myslím, že som bol vtedy šťastný, že jednak to mám za sebou a mal som radosť z toho, že tie nočné klavírne skladbičky zrazu znejú takto veľko lepo, že tam proste je zbor 40 ľudí, ktorí naraz spievajú, je tam malý orchester, takže je to taký pekný pocit. A najkrajší vtedy, keď ma nikto nevidí a môžem sedieť tam v tom poslednom sedadle úplne vľavo a tešiť sa z toho, že sa to deje. Že to je naozaj realita a že sa to podarilo dostať až tak ďaleko, že už není cesty späť. Poďme na chvíľu k tej omši. Dnes už nie je veľa miest, kde je možné takúto veľkú hudobnú formu, ktorou omša rozhodne je, realizovať. Kde vznikla myšlienka? Kto prišiel s takouto prvotnou iskričkou, že teda poďme to urobiť, poďme do toho? Úplne na začiatku to bolo spojené s rekonštrukciou orgánu v konkatedrále. Takže tam v tých úplne začiatočných debatách sme sa bavili o tom, že by bolo veľmi pekné, keď sa to podarí celé opraviť a dostať ten orgán do toho stavu, v akom je teraz, aby teda zaznel v tej slávnostnej omši. Medzi tým prišla korona, medzi tým sa všetko vždy posúvalo, takže nakoniec sa to rozhodlo, že tá premiéra tej omše bude na misie v Prešove. A ja musím naozaj veľmi... No a s tým nápadom myslím, že prišiel pán dekan. Že tam... A takisto to trvalo fakt dlho. Neviem, ako... Tak aleluja, není ťažké zhudobniť, hej? Tam veľa toho textu není. Ale credo... No. To je... Ktoré má také jednotlivé vrstvy, ktoré tam neexistuje žiaden verš, žiaden rím. To je voľný verš nekonečne dlhého textu. A to, dokiaľ akože som nejak dal dokopy, aby to proste malo aspoň akú takú hlavu petu, že by tí ľudia proste mali pocit, že to v nich nejak zostáva, že tam je nejaká časť A, myslím, že to malo asi 5 častí A, B, C, D, E dokonca a tak som to stále nejak tak prekombinovával, aby sa to tým ľuďom vracalo v nejakých vlnách. Takže toto bolo fakt, to bolo ťažké, to bolo veľmi ťažké. Ale veľké vďaka patrí Aďovi Harvanovi, ktorý vlastne, to je pre mňa neuveriteľný človek, ktorý chodí po tejto zemi. Ja som mu poslal ten klavírak, on mi to poslal celé rozpísané a s takou malou dušičkou, že môže byť. Je to neuveriteľné, je to pekné, je to veľmi pekné. Že ja mu zavidím ten jeho dar, ktorý ja nemám takto prirodzený, že aranžovať, že on si to proste popočúva a z prvej píše tie noty a vie si to predstaviť. Ten veľký filharmonický orchester, jak znie. Takže on to celé rozpísal do nôt. A vlastne aj dirigoval tú omšu. Takže toto bolo pekné. To ma veľmi tešilo, že som si vral, no dobre, muzikál, už aj omša, teraz čo ešte? Keď už spomíname tvoje duchovné diela, pred časom, nie tak dávno, navštívil naše Slovensko pápež František. No a ty si bol v týme muzikantov, ktorí sa podielali na tejto návšteve, pretože si vytvoril vlastne hymnu k jeho stretnutiu s mladými v Košiciach. Ako prišlo k tejto spolupráci? Tam ma oslovil vlastne režisér Janko Luterán, ktorý to mal na starosti. On mal na starosti vlastne stretnutie mládeže v Košiciach, ale myslím, že ten výber nebol na ňom, že tam vlastne... Aspoň čo viem, potom som sa rozprával s ľuďmi, ktorí mi vraveli, no vidíš, tak sme sa bavili, že kto by mohol. Takže to bola taká tiež zvláštna vec, presne ako hymna mesta Prešov. Hej, že znova, veľmi ťažké zadanie pre textára. Počúvaj, napíš hymnu návštevy pápeža Františka v Košiciach. A tak ja neviem, čo? Tiež v refréne by mohlo byť, že to prišiel vítaj. Košic. Takže vlastne také, ale to ja som vedel, že Jožo si s tým poradí, že to tak nejak napíše, aby tam bol aj ten odkaz, aby to aj sa dalo potom zhudobniť. Takže
A takisto som sedel za klavírom, spravil nejaký klavírak, poslal to, prišla mi odpoveď, že je to hrozné, tak som spravil druhú verziu. To je to presne, hej, že ja som tých pesniček poskladal trojnásobne viac, ktoré išli vonku, ale naozaj, že treba v muzikáli je 40 skladeb, ale ako složených bolo možno aj dvakrát alebo aj trikrát toľko. A možno ani nie celých, ale také, že OK, sloha by mohla byť, ale ten refrén je hrozný. Takže 5-6 verzií toho refrénu. No a toto myslím, že chyťme sa za ruky. A takto sa to volalo. Bola nejaká druhá alebo tretia. S tým, že znova Aďo Harvan Aranž. A takisto si to mnohí nevedeli predstaviť v tom klavírnom znení, že toto to je také nejaké smutné, to není vôbec veľké. A ja vždy vravím, že dobre, ale toto je len ten taký, taká skica toho. Viete, že keď architekt príde a nakreslí, že tá, tu bude okno, tu dvere, hej. Ale potom reálne, keď to proste celé sa zaranžuje, nahrá a je tam 150 členný orchester, alebo neviem, fakt to bolo veľké. Tak nejak, no. Stovka myslím určite tam bola. Tak to bude znieť tak, jak chcete. Akože keď ste chceli nejaký slavnostný pochod, tak ste mohli Strausa alebo niekoho osloviť. Ja som to tak nejak cítil v tom, tým, že viem si predstaviť, jak sa tie skladby dokážu zaranžovať a viem, že čo sa všetko, aké veľké zázraky dajú urobiť orchestráciou, prevedením, tempom, už len tým, a aké tempo sa nasadí. Takže ja som veril a dúfal, že to bude pekné. A zas naozaj som nechcel nejakú úplne naivnú pesničku na prvú spraviť, tak si myslím, že s odsťou. A hej, a bol to teda zvláštny pocit. Vlastne v živote som nestal pred takým veľkým hudobným telesom. A pred toľkými ľuďmi. Akože asi teda ešte v živote nie. Čo po sebe chceš zanechať? Ako by si chcel, aby niekedy v budúcnosti ľudia spomínali na Martina Husovského? V dobrom. Nechcem tu zanechať nejakého nepriateľa. Ja myslím, že robím všetko preto, aby sa vždy všetko vysvetlilo a nikdy som hudbu nerobil s tým, že chcem, aby proste... Jako jasne, že každý autor chce, aby po ňom niečo zostalo. Myslím, že toho už je celkom dosť, čo som napísal. Samozrejme by som bol veľmi rád, keď by sa podarilo to zachovať nejako. Keď sme sa bavili s Veronikou o tom, že či kamera alebo dosky, tak to divadlo má svoje čaro. A to čaro je presne to, že je nezachytiteľné, že je jedinečné. No a mne potom hrozne smutno, keď je derniera niečoho. Takisto, jak je smutno hercom, že už to nikdy vlastne nezahrajú. Tak aj mne je smutno, že vlastne 2 roky skladania, pol roka príprav, točenia, a 4 mesiace korepetovania, proste fakt strašne veľa energie za tým, že treba sa to o 2 roky skončí. A už nikto nikdy to neuvidí a nebude počuť. Takže vlastne naozaj nie sú záznamy z toho, takže není záznam. Možno nejaký je, ale nejak oficiálny, hej, že tých skladeb je strašne veľa. Takže neviem, ja by som chcel tak zanechať niečo, na čo by si ľudia, keď im bude pekne spomenuli, alebo keď im bude ťažko spomenuli. A také nejaké posolstvo, že si vždy môžu vybrať a keď by si vybrali niečo, čo som napísal ja, tak by to bolo pre mňa cťou a potešením. Maťo, ja ti veľmi pekne ďakujem za veľmi príjemný rozhovor. Ďakujem aj Veronike, že ste medzi nás prišli, že ste prijali pozvanie a že sme spolu mohli prežiť tento príjemný večerný čas. Ďakujem aj ja. Ďakujem. Vám, milí televízni diváci, ďakujeme veľmi pekne, že ste s nami prežili tento večer a na záver sa s vami rozlúčime piesňou Nech vrchy odstúpia. Ďakujeme veľmi pekne. Odstúpia, kopce sa otrasú, moja milosť neodstúpi od teba, zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán.
nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú. Moja milosť neodstúpi od teba, zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán, tvoj zľutovník. Vrchy odstúpia, kopce sa otrasú, moja milosť neodstúpi od teba, zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán. Nech vrchy odstúpia, kopce sa otrasú, moja milosť neodstúpi od teba, zmluva môjho mieru sa neotrasie, hovorí Pán, tvoj zľutovník. Ďakujem.